predstavujeme Liftor Rock. Mimoriadne stabilný štvornohý stôl, ktorý bez problémov unesie masívnu dosku aj ťažké monitory. Výšku si nastavíte v rozsahu 72 až 120 cm pre pohodlnú prácu v sede aj v stoji. Moderný dotykový ovládač s LED displejom a USB-A portom doplňa pamäť na 3 obľúbené pozície, čo ocenia domácnosti aj kancelárie. 2 tiché motory zdvíhajú stôl rýchlo a plynulo. Robustná konštrukcia unesie až 200 kg v akejkoľvek výške a antikolízny systém chráni stôl pred poškodením. Môžete si vybrať z množstva dekorov a vytvoriť si ideálnu konfiguráciu. Liftor Rock ponúka špičkovú kvalitu podporenú 5-ročnou zárukou a možnosťou vrátenia do 100 dní. Zvoľte stabilitu, pohodlie a zdravé pracovné návyky.